Vlaska, pozdravujem. Ja si myslím, že to je Vlasový stratég. Ide indícia a tá je... Rešpekt. Ty brdo. Rešpekt, rešpekta. Niečo smrdí, niečo vonia. Je to notoricky známe remeslo. Áno, prizvite notoriku k obrazovkám. Anetka, vítam vás. Prichádza do kontaktu s kultúrou, to znamená, že robí jogurty. Dobrý večer. Príjemný dobrý večer, daný host. Slovenský muž. Slávny športovec. Je to športovec, áno. Je to motorizmus? Je. Okay. Hej. Sedí za volantom. Presne. Za volantom tvojej izby. Inkognito. V pondelok o 20:35 na Jojke.